František Michalovič je finančný influencer, ktorý vysvetľuje, ako sa nenechať okradať vo financiách. Vítame vás pri VFM podcaste s Tomášom Torcerom a Matejom Pavlovičom. Vítam ťa v našom ďalšom skvelom dieli VFM podcastu a dnes tu máme hostia Františka Michaloviča. Ja ťa to vítam, František. Ahoj. Ja ťa považujem, Feri, za skvelého portfólio manažera. Aj keď ním nie som, ale ďakujem. Alebo lepšie povedané, oficiálne už finfluencer. Oficiálny finfluencer, áno. Okay. Ako to aj Národná banka Slovenská a Európska centrálna banka reguluje, tak som teda finfluencer, takže dámy a páni, toto je oficiálny pojem. Takže gratulujeme. Ďakujem. Neviem, čo k tomu dodať. Ja ťa osobne považujem za človeka, ktorý sa vyzná v oblasti financií. Samého ma inšpiruješ a určite si človek, ktorý si neberie servítku pred ústa a to v našom podcaste je určite vítané. Takže nedali mi servítky, takže nemám ani tú možnosť. A ďakujem. Výborné. Dobre, tak na úvod, tak ako to celé vzniklo, pretože ty pôsobíš ako finfluencer, máš úspešne rozbehnutú, by som povedal, kariéru v tejto oblasti. No a na Instagrame sa voláš Furt niečo s peniazmi. Áno. Furt niečo s peniazmi, takže Furt niečo s peniazmi. No a ako toto celé vzniklo, prečo si sa rozhodol venovať takémuto projektu? Vo financiách som už 13 rokov cca, plus minus a tým pádom prešiel som si aj rôznymi formami toho podnikania v rámci financií, aj rôznymi pozíciami. A čo je na finančnom sektore asi to najdôležitejšie, čo treba spomenúť, že je veľa ľudí, ktorí to robia len kvôli peniazom, ale aj veľa ľudí, ktorí sú tí odborníci a tí to teda ťahajú aj dlho, tí tú kariéru si vybudujú a nie sú to tí rakeťaci, ktorí idú hore a potom aj padnú veľmi rýchlo. No a snažil som sa obklopovať ľuďmi, ktorí sú viac odborní, vždy ma viac zaujímali investície, takže potom časom som sa vyprofiloval na vyslovene, že investovanie, čo ma najviac zaujímalo. A začal som evidovať, že na tom kapitálovom trhu je to trošku komplikovanejšie ako pri poistkách, hypotékach, lebo je to vlastne úplne jasné, čo človek dostane pri poistke, pri hypotéke. Viem presne, že keď sa toto stane, tak mám takéto plnenie. Keď si zoberiem takýto úver, mám túto sumu za takýto úrok. Pri investovaní sa bavíme o ničom. Akože, keď sa bavíme s bežným človekom, poď investovať, tak mu nemôžem povedať, že toto ti slúbim, že určite 100% dostaneš na konci. Možno pravdepodobne na základe nejakej minulosti a histórie to môže vyzerať takto. Dúfajme. Môže prísť kríza, môžeš stratiť polovicu, môžeš stratiť tretinu, môžeš zarobiť veľa, môžeš stratiť veľa. Čiže nebavíme sa o ničom konkrétnom. A začal som evidovať, že na sociálnych sieťach veľa ľudí komunikuje garancie, sľuby, jasné percentá pri investovaní a nebol som s tým v pohode. Kazilo to podľa mňa ten trh a hlavne aj možno tie predstavy tých ľudí, že čo vlastne investovanie v skutočnosti je, pretože my sme ako národ prišli z kapitálových životných poistiek veľmi rýchlo na investovanie, kde ja si otvorím účet a môžem si vybrať pomaly akcie a budovať si sám portfólio bez toho, aby som mal akúkoľvek znalosť. Čiže veľmi rýchly skok z toho extrému do toho ďalšieho extrému. Tak som začal robiť také videá, akože edukačného charakteru pred 4 roky, cca 5 už možno, ktoré by boli hrozné, samozrejme katastrofálne, všetko vyzeralo katastrofálne, ale
aj bol COVID, aj boli lockdowny, ja tým, že som dosť extrovert a veľa som s ľuďmi a komunikujem s ľuďmi a chodieval som po stretnutiach, zrazu ma zavrali do miestnosti a povedali, tu budeš, lebo je COVID, tak som sa musel nejako realizovať, takže on to bolo tak, že ruka v ruke. A začal som robiť kontru aj na tie rôzne podvodné schémy, rozprávať o tom, že neexistuje garancia v investovaní a pomaličky sa to začalo takto budovať. Vôbec som nemal žiaden plán, že idem teraz robiť nejaký influencing alebo niečo. Proste len som chcel oponovať tým všetkým, ktorí sľubovali aj modré z neba a pritom viem, že to nikdy v živote nedokážu doručiť. Takže takto celé vzniklo a nejak sa to teda rozbehlo a v tom duchu to teda pokračuje. Nedoručili to nikdy, ale klientov si získali, áno, akože veď tých Ponzi schém a rôznych tradingových schém a podobných firiem, ktoré robia neuveriteľné veci a dával by som ich všetkých do basy, niektorým by som aj licencie bral a teda minimálne, keby som bol na pozícii regulátora, tak sa snažím byť rýchlejší, ale to je jedno. Niekto to podľa mňa musí robiť, lebo čo bežný človek potom spraví je, že keď podľahne nejakému podvodu alebo nejakému nenaplnenému sľubu, tak všetkých týchto podvodníkov hodí s tými poctivými finančníkmi do jedného vreca a povie si, toto sú tí hajzli, ktorí mi predávajú investovanie a investovanie je zlé, lebo ja už som toto robil, napriek tomu, že investovanie v tom ponímaní bola nejaká Ponzi schéma, nejaký podvod. Ale povedia si, ja som investoval, alebo nejaké krypto a podobne. Proste neupozorňuje sa na tie rizika. A tí, čo to robia poctivo, tak robia všetko fajn, len nemajú možno tú silu, ani tie možnosti a možno ani taký dar reči, ktorý mám ja, že by som akože, mne je jedno, čo si ľudia potom myslia, keď dám niečo von. A mnohí jednoducho toto nemajú, tak hovorím si, pomôžem tomu tradičnému trhu to separovať od toho bordelu a takisto ľudí edukovať, že čo si majú vybrať, na čo majú dávať bacha. A že čo znamená finančné poradenstvo alebo sprostredkovanie na Slovensku, proste čo znamená ten finančník a čo znamená ten podvodník, na čo si mám pýtať, keď mi niekto ponúkne nejaké brutálne zhodnotenie, kde mám mať tú hranicu, či to dokážem robiť sám alebo nie. Také bežné veci, len snažím sa to veľmi, veľmi jednoducho komunikovať. No. OK, takže je vidieť, že ťa to baví, že si v tej téme veľmi doma, tam plávaš ako ryba vo vode. Celý svet. Celý svet. No a čo bolo ešte predtým vlastne, že ako si sa dostal celkovo k financiám, čomu si sa možno venoval predtým, čo ťa bavilo? Nemám vyštudovanú ani ekonomickú školu, ani nič tohto charakteru, mám doštudované tieto veci a podľa mňa vzdelávanie že celý život, takže neustále v tom pokračujem. Ja som na strednej škole v podstate zistil, že som veľmi dobrý v obchode, a že aj v komunikácii mi to celkom ide. Išiel som aj tým smerom v rámci marketingu, médií, a nejakej behaviorálnej a spotrebiteľskej psychológii, to som študoval a financie ma vždy zaujímali z toho pohľadu, že nepochádzam z rodiny majetných ľudí, ale zase jedna časť mojej rodiny bola veľmi zle hospodáriaca, ktorá bola non-stop zadlžená a do dnešného dňa aj je, a druhá časť bola zase finančne veľmi zodpovedná. Ani jedna z týchto častí neboli že dobre na tom finančne, že by zarábali nadpriemerne alebo niečo, ale inak hospodárili. A napríklad moji starí rodičia veľmi dobre dokázali si vybudovať takú penziu, ako povedzme rakúski alebo nemeckí dôchodci, že dokázali aj cestovať, užívať si ten život v tom dôchodku bez toho, aby mali nadštandardné platy celý život. Proste len dokázali s tými peniazmi tak manipulovať, že si doniesli, nazviem to, že tú rentu, hej, dokázali, že fakt sa mať fajn. A hovorím si vtedy, že toto sú veci, ktoré podľa mňa treba rozširovať ľuďom ďalej, lebo na Slovensku to je proste zle. A je tu veľký priestor na to, plus dám do tej kombinácie, povedzme, tie obchodné zručnosti, robil som rôzne veci predtým, od telekomunikácií až predaj plynu, door to door, všetko proste, čo taký tradičný obchodník si musí zažiť, podľa mňa. A dostal som sa do financií, lebo tam som videl aj ten potenciál toho produktu, veril som tomu 100%, plus aj okolo toho poistenia a podobne. No a tam už sa začala písať tá história toho finančného. A už nie je cesty späť, akože už si neviem predstaviť, že by som robil niekedy v živote niečo iné. Ale toto je podľa mňa niečo, čomu sa budem venovať celý život, lebo vidím tam aj to poslanie, že ľudia aj viacej investujú a odkedy mám tie sociálne siete dobre vybudované, tak mi píše veľa ľudí, ktorým som aj pomohol zachrániť peniaze pred nejakým potenciálnym podvodom, že to tam proste nedali. A pomáham zároveň aj finančníkom, takže tak, akože celé to kombo, ten finančný sektor ma brutálne baví a pre mňa je to telenovela.
verím, že aj pre vás. To je proste, tam ani jeden deň nie je rovnaký. Tam sa stále niečo deje úplne rozdielne. Či je to pri poistení, či to je pri bankách, či je to pri investíciách, to je telenovela. OK, dobre, tak takto na úvod. No a aký bol taký tvoj prvý fail s peniazmi, čo si spomenieš? Môj prvý fail, teraz investičný alebo všeobecný? No, s peniazmi, čiže môže byť aj, môžeš povedať aj s peniazmi, klasicky aj investičný. Podľa mňa som príliš veľa peňazí míňal zbytočne na hlúposti, keď som bol mladší. Dnes je to úžasné, že veľa mladých ľudí, už povedzme, že do 20 rokov si uvedomuje, že musí zhodnocovať peniaze, že musia investovať. Fantastická vec. Ja do 20 rokov absolútne proste. Čo som zarobil, to som rozmlátil na žúrky, na voloviny. A môj prvý riadny fail bolo, že som išiel do jedného potenciálneho biznisu s e-shopmi, kde bol vstupný akože kapitál, ktorý sa tam musel investovať a po firme sa zľahla zem. Čiže podľa mňa to bola Ponzi schéma, čiže bol som nebol som ani súčasťou, ale proste bol som obeťou takéhoto niečoho. A čo neboli veľké peniaze na dnešné pomery, ale pre mňa vtedy to som mal 18, obrovský škrt cez rozpočet. A dodnes si to vyčítam a dokonca viem, čo to je za typka, viem, že stále robí tieto šmeliny a dúfam, že jedného dňa príde na psa mráz a že sa mu to všetko vráti. Nie vo forme fyzického násilia. Tak to býva, že ľuďom sa to niekedy vráti v tom živote. Takže si bol súčasťou vlastne nejakého skému alebo podvodu a možno aj tamto celé korení a možno plynie z toho, že prečo sa snažíš aj tým druhým ľuďom možno pomôcť? Áno, lebo podľa mňa každý sa s tým v nejakom bode stretne. To je jedno, kto to je, čo to je, kde je. Každý sa stretne s nejakým brutálnym biznisom, ktorý vyzerá jednoducho a zarobí strašne veľa, strašne rýchlo. A my máme v sebe tú chamtivosť, my ju máme. Každý jeden sme chamtiví, chceme rýchlo veľa, ale musíme vedieť, že kde to je v pohode, kde je tá hranica toho a mať to všetko pod kontrolou, lebo veľa ľudí sa nechá tým pohltiť, no a potom strácajú akurát veľa peňazí. Či je to v bežnom investovaní, alebo v obchodovaní na burze, alebo v takýchto biznisoch. Ja som išiel cez také tie... Toto bol, že... Nebudem to menovať, ale bol to ten e-shop. Mal byť e-shop s elektronikou, alebo to proste multilevelový charakter, ale nebol to multilevel, ale bol to proste čisto pyramída a len o tom, že doniesť nových ľudí, máš z toho takéto peniaze a nebol to, že nejaký produkt tam je. Proste bol to bullshit úplne. Potom s kozmetikou, to ešte dokonca existuje do dnešného dňa a tie dámy si kupujú extrémne predražený bullshit z Číny. Kupujú si to, lebo je tam tam sú tie všetky pozície diamantové, neviem aké, postavia tam 35-ročnú ženu, povedia, že má 70 a takto akože klamú ľudí. Ale stále tam sú, že vidím ten potenciál, veď donesem tu 1000 kamaráčiek a budem milionárka. Alebo tam tá na pódiu je milionár. Každý sa ocitne na nejakom takomto školení a musí človek rozoznať, že či tam skutočne je tá hodnota, alebo je to len čistá pyramída. Vo veľa prípadoch je to pyramída s nejakým akože sekundárnym úmyslom a to je ten akože produkt. Či už to je krémik, alebo je to e-shop, alebo je to investícia do striebra. Teraz som videl novú Ponzi schému so striebrom sa robí, lebo striebro bolo teraz chvíľu populárne. Alebo je to s kryptom, to je ešte lepšie, lebo to je ešte viac abstraktné a nikto nechápe tej technológii, takže vlastne vy ste všetci hlupáci, lebo nerozumiete tej technológii, ale my áno a kto bude prvý, tak ten najviac zarobí a tam už cinkajú tie peniažky, ktoré máme v hlavičkách a ideme potom. Takže bol som v tom, hej. OK. A keď sme ešte pri tejto téme, tak možno ako rozoznať, lebo sú firmy, ktoré fungujú na klasickom multileveli a sú akože zodpovedné a potom sú presne takéto, že skryté pyramídy a potom sú že úplne že neskryté pyramídy. Hej? To sú také 3 typy možno týchto schém. Že ako to možno rozoznať podľa teba? No. Podľa mňa by sme mali rozdeliť, že obidvom sa hovorí multilevel marketing. Hej? A ten základný princíp je, že všetky firmy kvázi fungujú multilevelovo, hej. Máme nejaké úrovne a každý robí na niekoho. Keď som na nízkej pozícii, tak robím na všetkých nádo mnou a tak ďalej a tak ďalej. To funguje všade. Akurát niekde je ten produkt s tou pridanou hodnotou, s tým reálnym produktom a niekde je to len zámienka, aby som nosil ľudí. Že ide vyslovene len o to, aby som nosil ľudí a o nič iné. Respektíve nedokážem sa tam uživiť s malou skupinkou alebo nedokážem sa tam uživiť ako jednotlivec. Jednotlivci sa neužívajú tak dobre, ako keby boli mimo takéhoto systému
ale ak sú súčasťou nejakého multilevelu, tak to dokážu. Keď je tam reálne nejaký produkt. Keď tam nie je, tak zistím, že to iba o tom, že mám nosiť ľudí. A to boli tieto Economy a Iconic, čo boli tieto všetky tradingové podvody a stále Iconic ešte stále existuje. Tak to je iba o tom, že dones ľudí a pokiaľ ich nedonesieš, tak vlastne ťa nebudeme nejako podporovať ani nič, lebo vlastne nejde o to, aby si dokázal dobre tradovať, alebo ťa naučil niekto na burze robiť, alebo že nauč ľudí robiť na burze, máš klientov, ktorí sú tvoji klienti v rámci toho tradingu, také nefunguje. To je iba o tom, že nos mi nových ľudí, ktorí budú nosiť nových ľudí. Čiže ako náhle ten hlavný cieľ je prinášať nové tváre do systému, Ponzi. Pokiaľ tam je produkt, OK. To je také základné. Okay. By sme mohli ísť do hĺbky. Vzdelávací systém napríklad, či to je pod nejakým orgánom kontrolným a tak ďalej. Jasné. Akože ďalšia vec je regulované, neregulované. Či to je nejaká 5-korunová SROčka, ktorá bola založená včera a zrazu sme tu všetci multimilionári z ničoho. Alebo je to firma s nejakou históriou, má reálne za sebou niečo a je transparentná aj finančne, aj všetkým. Či tam je ten vzdelávací systém, presne to sú také veci. Alebo majiteľ je z Venezuely a nikto ho nikdy nevidel. Áno, toto. Jasné. Toto je ten guru, ktorý prišiel niekde odtiaľ a iba na koloch a videa, neviem čo, a teraz s AI-kom to podľa mňa ešte bude ešte lepšie. Lebo títo guru sa budú generovať. OK. No a keď tu máš možnosť teraz porovnať v minulosti, ten záujem o to investovanie stúpa. Ľudia majú ako keby väčší záujem o to investovanie. A ako to vidíš z pohľadu vzdelania? Tí ľudia myslíš, že majú lepšie vzdelanie v dnešnej dobe, alebo to vzdelanie u tých klientov ešte stále je na takej úrovni vo všeobecnosti, že to nemajú, alebo im to chýba? Ja si myslím, že vzdelanie je na tej istej úrovni, ako bolo pred 10 rokmi. A čo sa týka, že finančná gramotnosť, rozoznávanie toho, že do čoho mám investovať alebo ako mám pracovať s peniazmi, čo robiť, to je stále to isté. Tam sa opakujú tie isté chyby, tie isté argumenty, tie isté problémy tých ľudí. Akurát máme ďaleko viacej informácií, čiže ľudia nadobudli ten pocit, že ja si tými informáciami dokážem vybudovať to vzdelávanie, aj keď ten základ mi chýba, ale zrazu tu rozumiem, že čo znamená CFD a ETF a ETP a ETC. Rozumiem tomu, ale neviem sám hospodáriť s peniazmi. Čiže základ chýba, ale máme milión informácií o všetkom. A áno, záujem stúpa. Záujem o investovanie definitívne stúpa, lebo masíruje sa veľa z rôznych strán, že treba investovať, treba zhodnocovať, požiera to inflácia. Banky to robia, lebo banky už nemajú do čoho kopnúť, no tak ostalo mi investovanie a poistenie. Banky teraz robia všetko preto, aby čo najviac poisťovali a aby búchali ľudí na investície. Pretože zistili, že ľudia nemajú už na hypotéky, spotrebáky tiež už nie idú tak, ako išli, marže tam nie sú také brutálne, ako boli kedysi, Revolut nám dáva cez hubu. Čo nám ostáva? No tak máme tu milión klientov, poďme ich cross-sellovať na poistky. Tak zrazu z toho budú nie osobní bankári, ale osobní finanční poradci. Oni dokonca majú už na vizitkách, že finančný poradca. Čo je tiež moja otázka, že prečo v banke dostanem finančného poradcu a všetci z voľného sprostredkovateľského trhu sa musia predstavovať ako finančný sprostredkovateľ. To je taká lobby, ktorá ma akože dosť hnevá, a preto častokrát si berem do úst aj banky. Ale aby som sa vrátil k tomu, úplne odchádzam toto. Úplne v pohode. A podľa mňa tí ľudia potrebujú stále to vzdelanie a viac cibriť, lebo majú ten pocit, že to ide. A úprimne, keď sa pozrieme na trhy posledných 15 rokov, tak to šlape. Ide to len hore. Čiže nikto z tých ľudí, ktorí investujú a povedali si, že ja to viem, ja to ovládam, tak dnes ich portfólia nezažili žiadnu poriadnu krízu. A kríze hovoria COVID, čo bol najrýchlejší prepad v histórii a potom sa to hneď vrátilo naspäť a hovorí, ja som zažil krízu. Nezažili krízu. Nezažili S&P 500, ktoré neurobilo 12 rokov, 13 rokov nič, nulu zarobilo. Nezažili to ich milované S&P, ktoré prepadlo o 55% v nejakom bode cez finančnú krízu a zotavovalo sa relatívne dlho, roky. Nie mesiace, týždne, ale roky. Pravda. To si ľudia neuvedomujú, pretože to teoreticky to chápu, že keď stratím peniaze, nemám vyberať, mám doinvestovať a tak ďalej. S 1 000 eurami, 10 000 eurami všetci to vieme bez problému zvládnuť, lebo nás to nezrujnuje. Ale keď tam máme 100 000, 500 000, 1 000 000,
tak som v pohode s tým, keď mi teraz padne moje portfólio o 50%. Väčšina ľudí ani ne. Lebo 500 000 stratiť, to je iný prúser ako stratiť 5 000. Takže ľudia potom začnú inak rozmýšľať, keď majú veľa peňazí. Všetky tieto múdre reči o tom, že každý zvláda sám si riadiť svoje portfólio, nepotrebuje nikoho, lebo je to dnes také strašne jednoduché cez apku, len si stiahneš, vyklikáš, čau, máš sa pekne. To je teória krásna na ľudí, ktorí majú 100 eur. Ale nie pre tých, lebo keby to reálne fungovalo, tak tí najbohatší ľudia to robia sami, ne? Tí, čo majú milióny, 100 milióny, neplatia tie nechutne veľké poplatky tým poradcom, portfóliomanážerom, správcom. To sú brutálne prachy, čo platia. Zo 100 miliónov alebo 10 miliónov eur. Prečo by to robili, keby fakt bolo také jednoduché si otvoriť nejaký účet a tam tie peniaze proste dať do jedného indexu. Keby to tak bolo, tí najbohatší to robia už dávno, ako prvý. Ale niečo tam asi nebude úplne také isté. Iba edukácia. Ale to sebavedomie tých ľudí stúpa. To je tak. Stúpa aj to sebavedomie, ale narastajú aj rôzne skupiny, podvodné schémy, rôzni podvodníci, ktorí majú, by som povedal, takú dobrú pôdu na to, pretože tá trestnoprávna zodpovednosť nie je na takej úrovni, že by to nejako dokázali zabraniť tomu alebo nejak bojovať proti tomu, pretože dneska v tom kryptosvete vidíme, že spraví pyramídu, spraví podvod, okradne ľudí o peniaze a reálne beha ďalej po slobode. Nie je to super? Pre zlodejov možno áno, ale pre nás, poctivých ľudí, ktorí to myslíme vážne a robíme to správne, tak je to dosť tak, ako keby je to, poviem, že nefér. Poviem to takto. Toto sa nezmení podľa mňa, lebo je milión iných priorít v justícii, ktorým sa budú venovať skôr ako tomu, že či tu nejaký pán z východného Slovenska urobil pyramídu, nebudem ho teraz menovať, hej, akože vygooglite si. Zobral 50 miliónov od ľudí s tým, že sa predal ako najväčší guru a dostal, tuším, 11 mesiacov alebo koľko a aj tak išiel do domáceho väzenia a na podmienku a vlastne vonku zaplatil nejakú smiešnú pokutu a beha po vonku a 50 miliónov doma. Brutálny biznis, koľko tým to vyšlo. A ešte to vyjde ďalším. Ale to je jeden prípad a nie je to politicky ani zaujímavé, lebo je to jeden. Nie je to nejako zaujímavé proste. Milión iných priorit tu je, čo budú riešiť predtým. Jediné, čo môžeme urobiť my, čo to myslíme vážne a zodpovedne a dlhodobo s tými ľuďmi a chceme, aby ľudia normálne zhodnocovali svoje peniaze a nesľubovali im nič, tak iba ich edukovať a informovať a poukazovať na to. Viete, koľko ľudí som ja nastal tým, že som proste poukazoval to Economy, na Iconic, na LVEX. Na LVEX sa mi ľudia vyhrážali. No akože reálne násilím fyzickým sa mi vyhrážali. Nečudujem sa im, úprimne, lebo kázal som im kšeft. Ale zmizlo to, zľahlo sa to pod zemou a zase pomohol som veľa ľuďom tam neinvestovať alebo nedať tam tie peniaze. Neboli tu všetci, ale už len tá časť, ktorá tam nedala tie peniaze, berem to ako obrovskú výhru. Keď budem v tomto duchu pokračovať ďalej, tak zachránim viac a viac peňazí. Príde mi to ako super vec. Jediné, ako vieme odstrániť tieto podvody, je edukácia, pretože oni budú vždy rýchlejší ako ktokoľvek. Národná banka Slovenska vyzerá, že nerobí nič. Vyzerá to tak, ale oni v skutočnosti majú kopec prípadov, ktoré na pozadí riešia. A ja komunikujem s nimi a to, čo mi môžu povedať, tak mi teda aj zdelia, čo verejne je aj dostupné, akurát to nevedia odpromovať. Tak oni riešia tie veci. Akurát tým, že majú milión procesov, musí to prejsť cez nejaké oddelenie, musí mať reálne nejaký case, potom to dajú na kriminálnu políciu, táto rieši, potom tá samozrejme nevie, lebo oni netušia ani čo je krypto. Potom to vrátia naspäť a zrazu prejdú mesiace, roky. A medzičasom už sa vyparil ten človek aj s tými peniazmi, už to všetko popadalo. Oni nevedia zasiahnuť tak rýchlo. To je proste tak. No, ja by som sa možno vrátil k tomu, čo si spomínal. Lebo ja som mal tiež jednu situáciu podobnú, že som sa pýtal človeka, vravím, dobre, on hovorí, že broker, že on si tie peniaze tam akože vloží. Lebo máme viacero spôsobov a o tom toto môžeme tak trošku rozobrať, že vlastne ja môžem ísť buď cez nejakého finančného sprostredkovateľa, hej, v dnešnej dobe je taký narratív, že je drahý, hej, že to sa neoplatí. A potom môžem ísť cez brokera cez nejakú apku, ktorú si môžem stiahnuť. Hej, to sú také asi dve najväčšie možné. A ešte máme cez banky, hej, niektorí investujú cez banky, neviem prečo, ale tie sú tam nejaké možnosti, ktoré môžeš využiť. Prečo? Je to jednoduché.
máš účet v tej banke, môžeš investovať v tej banke. Prečo Revolut v tomto vyhráva? Lebo Revolut urobil vlastne spojenie tých brokerov s bežnou bankou a ešte to urobil ako sociálnu sieť. Trojkombo. Ani jedna banka to nemá tak, že mám nejaký friend list kamošov, môžem takto posielať peňažky, jedna radosť. Áno, Tatra mala Viamo, hej, to bolo kedysi super, ale keby to trošku posunuli na ten level tých sociálnych sietí, ako to urobil Revolut, mega. Potom len switchneš do investovania jedným klikom, máš všetko pod jednou appkou, najlepšie. Jednoduché. Preto to robia banky. Hej. Preto ľudia investujú v bankách, lebo je to pohodlné. A teraz máme tieto 3 možnosti a poďme si ich možno tak viac rozobrať, hej, do hĺbky. Ja som tiež mal jedno stretnutie s jedným človekom, ktorý mi povedal presne, že on si vloží napríklad cez toho brokera a tak ďalej, no ja som sa ho pýtal otázku, dobre, že teraz keď príde tá reálna finančná kríza, ktorú si spomínal pred chvíľkou, lebo to nebola to nejaká hospodárska finančná kríza alebo naozaj nejaký veľký problém v tom svete za posledné obdobie, bola len tak covidová alebo nejaký vojenský konflikt a tak ďalej. Vravím, že čo urobíš, keď ti to klesne o 30% a reálne ty nepoznáš ani pravidla investovania, nevieš, ako to funguje, ale akože jasné, máš to lacnejšie, máš tam nejaké 3 ETF-ka, hovoríš tomu portfólio a on povedal, že ja by som vložil. Vravím, dobre, máš tam 20 000 eur, teraz si to prepadne o 30%. Ja osobne neviem možno, čo by som spravil v tej situácii. Napríklad, keď už dáme do toho príkladu ten COVID, keď tu bol prepad o mínus, dajme tomu 30%, že ten človek reálne, hej, že prišli tu správy z Číny, chodili z Talianska, že plné nemocnice, vírus, panika, ľudia zatvárali sa doma, tak teraz akože, ako ten človek reálne reaguje podľa tej emócie, lebo všetci máme naštudované veci, ako si spomínal, všetci vedia. Máme tu 3 možnosti investovania a poďme si to možno rozobrať, aký máš ten Teória je skvelá. Teória je vždy super. A COVID bol perfektný, lebo COVID bol síce najrýchlejší prepad v histórii a všetci vieme, že to padlo 34%. Ale vedel niekto, že dve veci. Vedel niekto, kde je tých 34% a vedel niekto, či to náhodou nepôjde ešte nižšie? V januári 2020 vyšli všetci gurus na pódia, všetci investiční analytici z tých najrenomovanejších investičných bank hovorili, aký dobrý rok to bude. Aký perfektný rok pre trhy, toto nás čaká. Ani jeden z nich netušil, že mesiac neskôr príde globálna pandémia. Ani jeden. Nikto to netušil. Nikto to nepovedal. Lebo keby to tušili, samozrejme úplne inak reagujú všetci. Ale nikto nevie, čo príde. A potom prišla globálna pandémia, ktorú sme tu naposledy mali v roku 1918, keď bola španielská chrípka, čo bolo úplne iná doba, hej, samozrejme. Takže nikto nevedel, čo sa v skutočnosti stane. Bola tu jedna časť, ktorí boli tak strašne presvedčení o tom, že to je len, neviem, easy, že to ignorovali, ale bola tu obrovitánska časť ľudí, ktorí si mysleli, že dobre, môže tu teraz, neviem, všetci vyhynú, pomaly ale isto, polovica ľudstva skape, ja neviem, začnú sa prepúšťať ľudia, lebo veď firmy budú krachovať, firmy nemali zrazu žiadne obraty, a všetci išli na home office, absolútne nový svet pre všetkých. Čo sa stalo je, tí, čo investovali, tak možno investovali ďalej pravidelne a neriešili to. To bol ten najlepší scenár. Proste neriešiť to. A banky sa chválili tým, že naši investori nevyberali ako počas finančnej krízy, čo je fantastická správa, lebo máme lepšie edukovaných klientov. Pravda? Ale čo nepovedali, to B, je, že koľko tých klientov prestalo investovať. A to bola, že drvivá väčšina ľudí prestala investovať, pretože zrazu mali dve emócie. Jedna bola, že dobre, čo keď teraz to bude padať nižšie, až nižšie a nižšie, tak počkám. Začali čakať. Nevedeli, kedy tam vstúpi do toho trhu zase naspäť, ale hlavne mali tú druhú emóciu, tú silnejšiu, že čo keď ja zajtra prídem o robotu? Čo keď zrazu môj biznis teraz už nebude existovať, lebo však globálna pandémia tu nebola. Ja tu som doma na home office a povedia, no mrzí nás to, ale naša firma nezarába už pol roka, rok, nikto nevedel, ako dlho bude tá pandémia fungovať. Tak musíme polovicu ľudí proste prepustiť. A aj sa to dialo, veď boli prepúšťačky a boli rôzne správy o tom, že koľko firiem prepúšťa. A čo keď sa už nikdy nevrátim do kancelárie, čo sa mnohé firmy nevrátili, povedali si, však je to super, veď ja ušetrím na kancelárskych priestoroch mega veľa peňazí a dokonca aj veľa veľkých inštitúcií na Slovensku, tie gigabudovy, čo mali, proste to všetko pustili, prenajali si v nejakej administratívnej budove poschodie, dali tam ľudí, 4 ľudia si šerujú jeden stôl, musia sa nahlasovať na parkoviska, na postratý kancelársky stôl a zmenil sa celý svet navždy. A vtedy tí ľudia proste prestali investovať. To už nepovedali. Čiže ten ich rok skončil v mínuse, nie v pluse. Ako portfólio, ktoré proste pokračovalo. Čiže tá emócia tam ostala. Ďalšia vec, jasne vedeli sme, že to spadne 34%, ale
kto kúpil pri minus 34? Ani ja nie. Ja som naposledy kúpil pri minus 28, tuším to bolo. Ani minus 30 to nebolo. Lebo ja mám, že 10, 20, 30, to sú také moje méty. A už ja som tú 30 ani netrafil, lebo hovorím, dobrý čas. A potom to už nechám tak. A bol som s tým OK, že môže to padať ešte aj do 60 kľudne, ale tam už nebudem investovať. To už proste nechám tak a pravidelne pokračujem. To bolo moje doinvestovanie. A títo múdrci, ktorí rozprávajú o tom, že ja som kúpil a trafil v minus 34, to bolo šťastie. To je loto. To je športka. To nie je, že fundament, investičné znalosti, odbornosť, to je nič. To je proste, podarilo sa mi. Podarilo sa mi kúpiť Dogecoin v dobrom čase a predať ho v dobrom čase. Môžem si teraz povedať, že som kryptoguru? Keď sa mi toto podarilo? Môžeš. Môžem vlastne. Naši to môžu aj uveriť. Áno, a môžete si kúpiť kurz za 3999 teraz v slave a naučím vás, ako kupovať kryptomeny na spodku a predávať ich na vrchole, napíšte mi DM. Možno to založí filozofiu. A budeme robiť prednášky, motivačné semináre po celom Slovensku. A my ti budeme naborovať ľudí. No. Ďakujem. Perfektne. Máme biznis model. No, ale teda, mali sme tu takéto obdobia. A to nie je stále kríza, ktorá by trvala dlho, lebo sa vrátila naspäť. Teraz si predstavme, že tá kríza bude padať a padať a padať a bude padať rok v kuse. Ľudia nebudú investovať, to si všetci myslia, že budú investovať, ale budú všetci s prepáčením posratí a zlaknutí, lebo nebudú vedieť, čo sa deje. Pretože nikto v tom danom čase netuší absolútne, čo sa deje. My nevieme, či zajtra zase nepôjde Trump bombardovať Irán a náhodou sa rozhodne, vie čo, zoberiem si aj rovno Kubu a Dubaj a neviem čo. Môže, lebo je mu prepne v hlave. Ale nevieme to. Takisto sme to nevedeli o Venezuele, nevedeli sme to o tom Iráne predtým a nevedeli sme ani o Ukrajine. Koľko ľudí bolo pripravených na útek už zo Slovenska, lebo nikto nevedel, keď začala vojna na Ukrajine, či náhodou to nie je plán proste pokračovať ďalej. Veď to nebolo, že jasné, to je len o Ukrajine. To bol taký šok pre ľudí. My sme boli v Taliansku akurát na lyžovačke s rodinou a keď začala vojna, a hovorím si, že fúha, možno tu musíme ostať. Že akože fakt nikto netušil. A nech mi nikto netvrdí, že vedel. Lebo nevedel. Takže retrospektívne sme veľmi múdri všetci. Tomu sa hovorí hindsight bias. No a keď sa bavíme teraz o tom, že ako investovať, mám strašne dlhé vstupy. To je v poriadku. Zostriháme to. Dobre, tak máme drahého poradcu, máme zadarmo brokera a máme banku. Banku odpalíme rovno preč, lebo banka je pre mňa zlá cesta len kvôli tomu, že tiež to nie je najlacnejšie. Ponúka to len tie bankové produkty, čiže ten výber tých investičných produktov mám veľmi limitovaný, aj keď teraz už banky začínajú robiť, že ETF, neviem čo, stále to je že drahé a malé univerzum. A čiže to dávam preč a mám tu teraz poradcu a brokera. Dobre, chod si otvoriť účet zadarmo a kúp si ten index. Po A ľudia si dajú, povedzme, S&P 500, to najsvetejšie zo všetkých, a nájdú, ja neviem, 15 S&P 500. 5 zo 100 budú vedieť, že ktoré. 5. Zvyšných 95 si kúpi random nejaké ETF-ko, možno v doláre, možno CFDčko, netušia, lebo nikto ich to nenaučil, že ako majú čítať tieto fondy. Majú tam 15 S&Pček, čo? No tak sa idú opýtať niekde na fórum, opýtajú sa ChatGPT, to im poradí samozrejme nejako. Kúpia si to a budú tam každý mesiac investovať a príde leto, povedia si, že potrebujem na dovolenku, vynechám nejaké mesiace, potrebujem na vianočné darčeky, vynechám nejaké mesiace, disciplína bude chýbať a zrazu S&P 500 urobí, toto je inak reálna štúdia, ktorá sa robila na vzorke 100 000 investorov medzi rokmi 93 až 2023, 93 až 2023, čo máme 30-ročný horizont a tam sa robila vzorka na 100 000 investoroch, ktorí investovali len do indexu S&P 500. S&P 500 v tom čase urobil nejaký výnos okolo 10% a títo investori urobili necelých 7%. Čo sa stalo? Proste disciplína. Nič iné. Investovali do toho istého. Ako je možné, že nedali ani ten istý výnos ako S&P 500? Ako je to možné? Pretože nie sú odborníci, nemajú disciplínu, nevedia, čo robiť v rôznych časoch. Počas tých 30 rokov mali COVID, mali dlhovú krízu, mali Grécko, ktoré zasiahlo samozrejme aj Spojené štáty, mali finančnú krízu, mali dotcom bublinu,
mali 10 rokov stagnácie indexu a aj v 90. rokoch boli nejaké problémy. Stále niečo, hej? Fúr niečo s peniazmi. Fúr niečo s peniazmi. A tí ľudia sa zlaknú, vynechajú, investujú menej, investujú v zlý čas viacej, povedia si, no minus 20, to je super čas investovať, bum. Viete, koľko ľudí mi píše pri minus 2-3%, či je dobrý čas doinvestovať? Kedy sa nikto ani nemá čo pozerať potom, hej? Ale vtedy už rozmýšľajú, že by tam dali extra niečo. Proste nemajú disciplínu, nemajú tú odbornosť. A stratia z toho indexu, z toho istého, čo je zadarmo a úžasné, tak stratia povedzme 3% každý jeden rok na výnose, len kvôli tomu, že oni sami sú neprofesionálni, neodborní a zobrali to do vlastných rúk, ale je im veľa zaplatiť 1% poradcovi. A nezabudneme na holý fakt, že keď dám 1% tomu poradcovi každý rok, tak často mi aj prekoná ten výnos, keď skutočne je dobrý a vie mi nastaviť to portfólio. Ja ušetrím miliardu času, lebo všetko je vlastne na vás. Moje portfólio je vo vašich rukách a jediné, čo moja robota je, že možno keby som chcel viacej investovať, tak zavolám a poviem, že kam mám investovať, kedy mám doinvestovať a nemusím ja riešiť nič. Milión času, môžem sa venovať mojim koníčkom. Môžem chodiť hravať golf, ja neviem. Nemusím toto riešiť, čiže ľudia si myslia, že 1% je veľa, ale nakoniec je to drahšie ako investovať zadarmo. Ten marketing práve že z tých brokerských spoločností je taký, že vlastne najdôležitejšie, čo oni hovoria, že to najdôležitejšie je poplatok, aký tam je. Jasné. Len všetci tie najväčší investori, keď si načítame aj nejaké rôzne knihy od týchto úspešných investorov, tak oni nehovoria o poplatkoch, oni hovoria o tom čase a o tej disciplíne, o ktorej si povedal. Pretože to rozhoduje z dlhodobého hľadiska. Ale aj celý ten marketing tých brokerov je postavený tak, aby ten človek robil transakcie a presúval to. A ja to nazývam... Tá aktivita by tam bola, lebo ten poplatok je tam pri tom prenose. No a ja to nazývam, že záchodové investovanie. Rovno keď idem na záchod, tak si nakúpim a predám. No a v takomto prípade, keď mám tu možnosť nakúpiť a predať, tak to je to riziko, ktoré tam je, pretože ak do toho zasahujem a mením to, tak je tam tá väčšinou emócia, keď to buď nakúpim alebo predávam. A to je podľa mňa ten hlavný problém, kedy ten môj klient nemá tú možnosť mať tú emóciu a nejakým spôsobom tradovať a presúvať, ale neháva to na mňa a nemá možnosť zapojiť tú emóciu do toho. Lebo ty si tá stopka medzi tou aktivitou alebo tým úkonom a tým klientom. Ty si tá stopka, ty vieš povedať áno, nie. Lebo ty tomu rozumieš. No a tie platformy urobia čo? Pekný marketing, povedia, že máš zadarmo účet, máš zadarmo ETF-ka, len za náklady toho ETF-ka, my si nič za to nepýtame, my milujeme investovanie a robíme to z lásky. Ale ten človek tam vstupuje v dobrom úmysle, že idem si sám investovať, idem si kupovať len ten index, nebudem robiť nič iné, ale masírujú tých klientov, aby viacej dokupovali, aby nakupovali, aby začali časovať, či mali väčšiu aktivitu, väčšiu frekvenciu investovania. Potom povedia, že no však, ale čo keby si to okorenili, neviem, ozbrojárenský a obranný priemysel, pretože Európska únia oznámila 800 miliardové investície do obrany a tým pádom teraz rastú spoločnosti v obrannom priemysle a tento index je výborný. Tak 10% keby si tam dal troška, nevadí? To pohode, ja sa zašpekulujeme, budem mať lepší výnos, super. A zrazu som v tom, zrazu začnem gamblovať na úplných veciach, ktoré vstupoval som s tým, že idem len jeden index kupovať a po roku, možno roku dobrej disciplíny začnem uchádzať. Trošku krypta a trošku si vylepším, veď už sledujem nejaký ten rok predsa, tak už rozumiem tomu lepšie. Takže viem už, čo si kúpiť a čo si viem dovoliť. Chápem tomu riziku, chápem tomu. Ja ešte mám takú jednu špeciálnu vetu, ktorú počúvam, alebo keď začne klient rozprávať vetu, že no ja som v takej skupine. No jasne. Na Telegrame. Na Telegrame ideálne. Tak už presne viem, že kde ten rozhovor bude smerovať. Áno. Je ochotný ten človek potom platiť tej skupine alebo tomu človeku, dajme tomu 50-100 eur mesačne za tipy. Signály, áno. Aký máš možno ty názor na tieto skupinky? To je scam. Všetko je to scam. Žiaden profesionálny trader nemá čas sa venovať nejakej skupinke. Ani predávať nejaké signály. A profesionálni tradery sa tým živia. A povedzme, že profesionálny trader si zarobí, dajme tomu, že 30% ročne, keď sám obchoduje na burze a venuje sa tomu. To je super. Ale odrátajte si životné náklady a náklady vôbec na to obchodovanie a podobne
tak mu ostane výnos, ktorý si môže dať do svojho investovania, nie obchodovania, tých 10% ročne. Lebo 20% minie na svoje živobytie, lebo to je jeho život, to je jeho práca. Neexistuje nič také, že niekto mi posiela signály a z toho dokážem byť milionár. No way. Väčšina z nich nefunguje a potom povedia, nakúpili ste to neskoro, alebo nakúpili ste si to moc skoro, alebo neviem, proste vymyslia si, že prečo to nefungovalo a tak to snažia tých ľudí držať v krčoch. A samozrejme to vždy povedia, že ako im fungujú tie signály z nejakého Lamborghini, znútra toho auta, alebo opretý o to auto. Z Dubaja, jasné. Alebo z nejaké pláže s notebookom na kolenách a tu som si teraz iba 2 hodiny pracoval a idem sa kúpať. Takto funguje ten môj život a všetci chcú toto. A predávajú to za nekresťanské peniaze, no a je to podľa mňa čistý podvod. Dlhodobo to nikomu nefunguje. A problém je, že keď sa do tej skupiny dostaneš a minieš tam, ja neviem, každý mesiac po stovke, potom ešte spáliš na tom obchodovaní povedzme 5-10 tisíc, tak tí ľudia sa dostanú do opačného mindsetu, že dobre, už vedia, že je to podvod, vedia, že to celé to je v prdeli, ale je im to ľúto tam nechať, tak sa snažia robiť všetko preto, aby minimalizovali tú stratu a dostali sa aspoň naspäť na nulu. To je kopec ľudí, ktorí boli v tom Economy, v Iconiku a v týchto všetkých týchto skupinkách na Telegrame a podobne. Toto bola najčastejšia odpoveď, že 3 roky som v tom bol alebo bola, dala som do toho toľko a robila som všetko preto, aby som sa dostala na nulu a potom som si povedal pri minus 7 000, že vieš čo, už kašlem na to. Lebo viem, že to nie je, to už proste to je bez šance. Ja väčšinou počúvam, že oni už na to nemali čas. Väčšinou sa ani takto nepriznajú. Okay. No a keď sa ešte vrátime možno k tým brokerom a k tým sprostredkovateľom, že kam investovať, aby sme neboli len takí, že obhajujeme len jednu stranu, tak akože potrebujeme byť v tom taký otvorený. Zase, keď sa pozrie na tú druhú stranu, že ja sa tým klientom ani nečudujem, pretože keď v dnešnej dobe finančný sprostredkovateľ príde a naseká tam 3 poplatky a hodí tam nejaké 4 ETF-ka a hovoria tomu, že portfólio, ja toto nenazývam, že portfólio, tak ja sa nečudujem tým ľuďom, že možno potom hľadajú nejaké iné možnosti investovania, lebo toto si fakt dokážu nastaviť u toho brokera. Tá pridaná hodnota tých sprostredkovateľov. To je preháňa, že 4 ETF-ka. Ja už som videl toľko vstupných poplatkov, výkonnostných poplatkov a manažerských poplatkov extra navrch na to ETF-ko jedno a to bolo to S&Pčko. Alebo MSCI World. Alebo sofistikované portfólio kombinácia MSCI World a S&P 500. Toto dajú dokopy a povedia to tomu portfóliu a vypýtajú si brutálne poplatky. To je niečo, za čo by som si nevypýtal poplatok proste. To mi príde akože neuveriteľné. Ale robí sa to, lebo sa stále spolieha na to, že ten človek akože finančne negramotný, neuvedomuje si to, len bohužiaľ sme v dobe, kedy si to proste len, keby som robil screenshot z toho a dal to do ChatGPT, tak mi to povie, že tuto mám nejaké XTBčko, eToro, Interactive Brokers, neviem čo, kde si to urobím takisto proste a fakt bez poplatku. Čiže nie je pravda to. Presne. Tá pridaná hodnota je veľmi dôležitá. Čiže nie je pravda to, že je najlepšie to iba cez brokerov investovať a že tam je najnižší poplatok. Nie. A ani to, že poradcovia sú drahí a všetci idú po poplatkoch. Hej, sú to potom také ako aj my dvaja s Tomášom. Ja si myslím, že väčšina ľudí potrebuje toho poradcu. Ako väčšina ľudí potrebuje stolára, ktorý urobí stolárskú robotu, lebo v podstate, pozrite, sme tu 4 chlapi, jedna dáma. A keby sme si každý z nás dali do ChatGPT alebo do nejakého Clauda alebo Gemini, urob mi kuchynskú linku, alebo teda vytvor mi kuchynskú linku na tento rozmer, tak mi povie presne, čo si mám kúpiť v tom Hornbachu, ako to mám robiť, celý postup. My to nejak spravíme. Ako to bude vyzerať? Dosť na hovno. Ale bude to stať. Po pol roku mi začnú padať skrinky, bude to všetko krivé. Čiže potrebujem profesionála, ktorý to proste spraví. A zaplatím mu za to. Bavili sme sa o záhradníkoch, ne? Predtým, ako sme začali nahrávať. Ja nie som záhradník. Žijem v dome, nebaví ma to, viem to urobiť, ale neviem to urobiť tak dobre, ako ten záhradník. Ani náhodou to neviem urobiť tak dobre. A pritom kopkanie, strihanie, kosenie, to znie celkom primitívne, ne? Akože asi by som sa to naučil, keby som to robil že 1000-krát. Lenže to isté platí v investovaní. Keby som 1000-krát alebo keby som sa fakt niečo učil, tak zvládnem, naučím sa to, lebo sa tomu venujem aktívne a vtedy si môžem otvoriť ten účet sám a robiť toto. Vtedy to zvládnem. Tých 5% ľudí, ale väčšina ľudí to nechce robiť. Oni si myslia, že proste hodím tam peniaze vybavené, môžem robiť, čo chcem. Nie. Tomu treba edukáciu, čas, treba sa tomu venovať, aj keby len tú pol hodinu na hajzli. Aj keby len tú pol hodinu na hajzli. Musíš sa tomu venovať. Proste, keď človek pozná svoju hodnotu a pozná svoje schopnosti, tak vie, kde je ten limit. A keď jednoducho investovanie nie je môj koníček a nebavia ma trhy,
tak to zverím niekomu, kto sa tomu venuje. Koho to baví. Ako zverím záhradkárom moju záhradu, ako zverím stolárovi moju kuchyňu, elektrikárovi moju elektrínu, všetko zvládne napísať cez GPT. Ne? Už viem, kde nulák pri elektrine. Napríklad tú upratovačku. A ja som zistil, že ona to vie lepšie upratať, ako to ja upratujem. Že vyzerá to, po mne to vyzerá horšie. Povedzme, ale aj povedzme, že nie, že by si to zvládol rovnako dobre. Ale trvalo by ti to 10-násobne viac. Lebo ona už je zautomatizovaná. Ona má presne vie, ktorý prípravok má na čo použiť, ktorý nástroj má na čo použiť. Ty by si chodil s okenou a všetko proste len s okenou a jednou handrou proste a možno by si dosiahol ten cieľ, ale trvalo by ti to 300 rokov, mal by si svalovicu a bol by si úplne vygrcaný z toho. To isté platí pri investovaní. To isté, úplne tá istá metóda. Odborník to vie presne, čo má robiť, má tie nástroje, tie použije, ide. Tu sa ľudia začnú, že nemám čo je ETF-ko, čo... Kontrolná otázka, čo je ETF. Väčšina ľudí netuší, čo je ETF-ko. Oni si pustia podcast potom, si to pozorú. Alebo jediné, čo vedia všetci, je, že podielové fondy nie, ETF-ka áno, Prečo? poplatky nie a brokerské účty zadarmo áno a to proste nie, to takto nefunguje. Dlhodobo to nebude fungovať, krátkodobo možno. Respektíve do prvej krízy. Pri prvej kríze myslím, že väčšina ľudí to vzdá a povedia si, že OK, tu chlapi, tu zober si moje portfólio, zober 100%, daj mi pokoj, len mi prosím ťa bezpečne doniesť do dôchodku peniaze. To je to, čo chcem. Chcem mať rentu, ale nedávam to. Tak ako v tom príklade, že tá kuchyňa bude stať až do prvého varenia. Chceš ísť variť a sa ti to rozpadne. No, jasne. A s akým problémom sa najčastejšie stretávaš opakovane, ktorý ti prípada, že tí ľudia to stále nedokážu pochopiť a stále robia tú istú chybu? Podľa mňa zlé dlhy. Máme dobré dlhy, ktoré máme pod kontrolou, ktorým rozumiem, ktoré majú nejaký svoj účel a zlé dlhy typu nevedia si ustrážiť možno svoje výdavky. To je podľa mňa najčastejší problém Slovákov. Teraz to podľa mňa budeme cítiť ešte viacej, ako nám vlastne klesá životná úroveň, stúpajú náklady neustále, aj daňové zaťaženie, odvodové zaťaženie. Tak ľudia proste nemajú toľko peňazí, míňajú svoje úspory, už od covidu stále klesajú tie úspory viac a viac. Ale ľudia stále chcú dovolenky, ľudia stále chcú ísť na tú letnú dovolenku, za ktorou sú ochotní sa aj zadlžiť. A to je podľa mňa každoročný problém, s ktorým sa stretávam, to platí o Vianociach, že idú na dlh. Pretože splátkové spoločnosti dávajú všetko za nulu, to je to isté ako proste pri tých brokerských účtoch. Všetko je zadarmo a nie. A to je... Ja hovorím, že aj kreditná karta je vec, ktorá sa dá veľmi dobre využívať. Ja som napríklad ten typ človeka, ktorý používa iba výhradne kreditnú kartu. Na úplne všetko. Ale ja ju vždy splatím v tom bezúročnom období, mám tam ten obrat, aby som ju mal zadarmo a využívam všetky tie benefity, ktoré kreditná karta ponúka, proste mám to zvládnuté. Ale drvivá väčšina ľudí to nedáva, tým pádom idú do toho najhoršieho úročenia, lebo nestihnú to, nemajú toľko peniazy, rozbijú viacej ako majú, nedajú ten obrat, že musia platiť plnú cenu za tú kartu. A potom platia 25% úroky. A takto sa len zadlžujú, potom si zoberú, koľko ľudia poznám tých okres, ktorí si berú, že zaplatia si horko ťažko tú dovolenku, idú na tú dovolenku a všetko tam míňajú z kreditky s tým, že veď oni to dosplácajú do konca roka. S 25% úrokom sú úplne šialení tí ľudia. Toto si ľudia neuvedomujú a to je najväčšia chyba. Ľudia si neuvedomujú zložné úročenie. Pri ničom absolútne, alebo úroky. To je pre nich veľmi abstraktné číslo. Problém je, že nikto si to nechce priznať. Nikto ti len tak do papule nepovie, kámo, ja vôbec nechápem, čo znamená, že mám na hypotéke 2-3% úrok. Vidím splátku, vidím úrok, ja vôbec neviem. Lebo je to taká stigma, že asi budem vyzerať veľmi hlúpo, keď poviem, že fakt tomu nechápem. Nikto vám nevyráta viac ako 10 rokov 10% ročne. Toto proste nedávajú. Oni si myslia, že keď niekto slúbi, ja neviem, 50% ročne zhodnotenie, že to je úplne normálne. Úplne v pohode. Alebo jak Elvex, ten bol fantastický. Len 1,6% denne. Iba 1,6% denne. Veď to je také malinké percento, takže je to bezpečné tým pádom, hej? Ale denne. Keď to urobíte denne, tak vlastne z tých 200 eur máte 1 000 000 na konci roka.
Keby ste len do verejne dostupných kalkulačiek zloženého úročenia ľudia dali, že 1,6% denne, tak kriticky rozmýšľajúci človek sa pozrie, že dobre, z mojich 300 eur neurobím 1,8 milióna, alebo koľko mi to vychádza za jeden rok. To je trošku kuku. Ale ľudia išli 1,6 denne. Malinko, pomaličky. Nikam sa neponáhľame. Proste toto je obrovská chyba. Ľudia tomuto nechápu, ale napriek tomu do toho idú. A to sebavedomie, to je ďalšia chyba. Brutálne sebavedomie ľudí. Fakt si to myslia, že to dávajú. A verte mi, že mám rôzne debaty s rôznymi ľuďmi na rôznych pozíciách, akože robia rôzne práce, ale obchodujú. Úplne, že bežne. Vychádza im to chvíľu nie, potom áno. Proste z toho sa stal gambling. Ja som videl takú štatistiku, robil to známy portál pred pár rokmi, kde vyšlo to, že vlastne 90% ľudí na Slovensku je finančne negramotných, ale z toho 81% ľudí si myslí, z tých 90, že tým peniazom rozumie. Čo s takýmto percentom ľudí, ktorí vlastne si nejakým spôsobom možno aj nechcú mi dať povedať. Že jak tá štatistika, že keď sa opýtate ľudí, to bolo, že v Spojených štátoch sa pýtali ľudí, že 93% všetkých ľudí opýtaných si myslia, že sú lepší šoféri ako priemer. To proste nevychádza ani náhodou. Sebavedomie nemá nič spoločné s tým, aká je realita. Čo s takými ľuďmi? Ja by som, akože veľmi škaredo povedané, nechal ich sa trošku popaliť. Nechaj ich popaliť sa. Treba im vysvetľovať tie veci. Treba im povedať, dobre, máš, ja neviem, 200 eur mesačne, si tak strašne rozumný, daj mi 50 mesačne, 150 si tam rozflakaj na krypte, na CFDčkách, na neviem čom, to je jedno. Tých 50 každý mesiac strašne trápne investujú do tohto široko diverzifikovaného globálneho portfólia. Každý mesiac 15. sa to zainvestuje a nestaraj sa o to. A tých 150 nerieš. Možno prejde rok, možno 2, ale potom zrazu zistí, že týchto nudných 50 eur urobilo povedzme, ja neviem, 10, 11, 12% v dobrých časoch, bez akejkoľvek roboty a moje brutálne super rizikové portfólio špekulatívneho charakteru poskladané z z čoho urobilo, no ak sme v pluse, tak 3, 4, menej. Alebo aj v mínuse, úplne v kľude. A potom sa ten človek si povie, že OK, tu som minul miliardu času a tu 0, tak potom možno dá, že 100 na blbosti a 100 sem, alebo sa rovno povie, že tu máš celých 200 a nerieši. Toto je zaujímavé na tom sledovať to, že pokiaľ ja mám napríklad nejaký konzervatívny fond, napríklad ako realitný fond so 4% a dlhodobo tam budem dávať peniaze, budem špekulovať, tak z dlhodobého hľadiska mi to zarobí viac peniazy, ako presne toto, čo vravíš ty, že nejaké prešpekulované portfólio s prešpekulovanými výnosmi dokáže zabezpečiť nižší výnos ako niečo úplne konzervatívne z dlhodobého hľadiska za 15, 20, 30 rokov. To je veľmi zaujímavé sledovať a ešte zaujímavejšie sledovať to, že tí ľudia tomu nerozumejú a to sebavedomie v tom investovaní naozaj robí niekedy tú šarapatu a potom ten výsledok je... Čo je dobrý príklad teraz? Teraz dobrý príklad je CSG, Czechoslovak Group. Brutálny trend, obranný priemysel, česká firma, Strnad, neviem, či si to evidovali. Okay. Brutálna firma s obrovskými investíciami, s obrovskými dealmi. Po dlhom čase vstupuje na holandskú burzu nejaká spoločnosť, takéto IPO, takýto vstup na burzu už dlho nebol. Ešte k tomu je to česká firma. Ľudia išli šaleť, aby si kúpili akcie CSG. Kúpili si akcie CSG, dokonca call centra mnohé išli, že treba si to kúpiť, lebo je to obrovská firma, má takýto potenciál, takýto neviem čo. A IPO mali pred 4 mesiacmi, 5 mesiacmi možno a dneska sú minus 50%. A ľudia tam dali fakt veľa peňazí. A tam sú takí ľudia, ktorí že buď nikdy neinvestovali, alebo mali navyše nejaké peniaze a dali to jednej jedinej firme len preto, lebo je česká, lebo je to obranný priemysel a zbrojársky, vyrábajú muníciu a sú tam strašné díly a uverili sme tomu a je to proste hype a tak ďalej a namotali ma na to a teraz máme minus 50%. A teraz sa tí ľudia môžu len modliť, aby sa to vrátilo naspäť. Lebo pri jednej firme sa kľudne môže stať, že tá valuácia bola proste nafúknutá pri vstupe na burze, čo bola. Každý to vedel, kto trošku tomu rozumie, tak samozrejme, lebo každá firma, ktorá vstupuje na burzu, si nafúkne svoju valuáciu a potom sa to
zreálni a potom sa to potenciálne môže vrátiť, ale môže to kľudne dopadnúť aj tak, že nafúkli valuáciu, padne to na reálnu hodnotu a bude sa to takto blieť z najbližších 10 rokov. A neprekoná mi to nie, že infláciu. Som v strate. Ľudia tam dali Majland. Takže neoplatí sa to. No, aký máš možno názor na 8 Group a ich realitný fond? Ja nie som fanúšik lokálnych realitných fondov, úprimne. Nehovorím, že je zlé investovať do lokálnych riešení s nejakou časťou peňazí. Ale tiež považujem za chybu, keď investori investujú príliš veľa do svojej vlastnej ekonomiky a jedného ekosystému. A to sú práve realitné fondy, pre mňa lokálne. Keď je to súčasť portfólia, ktoré má x vecí, úplne v poriadku, žiaden problém. Ale keď niekto dáva, že 50% do jedného správcu, ktorý má jedno riešenie, ktorý má všetko v rámci jednej krajiny a jednej ekonomiky, tak podľa mňa je to moc veľké riziko. Ja nemám rád zveriť peniaze jednému správcovi, jednému fondu a jednej ekonomike. Pretože čokoľvek sa zmení v tom spomínanom, napríklad v ekonomike, zmenia daňový systém, čo zasiahne realitný trh a všetci len kalkulovali s tým pozitívnym, tak zrazu to môže mať prepad a polovica môjho portfólia je v prepade. To si nechcem nikdy dovoliť. Ja to chcem mať pekne rozložené a keď jedna z tých 20 nôh padne, alebo 10, tak stále mám tých 9. Namiesto 2. Čiže som taký... Ja som opatrný pri lokálnych realitných fondoch a je to aj kvôli Českej republike, pretože mám na starosti aj Českú republiku, tam je toho jak húb po daždi týchto realitných fondov, na Slovensku nie sme na to zvyknutí. A tam ich padlo už relatívne dosť. A tam ich majú že mraky. No, 8 Group práve kúpili ten český realitný fond. Nejaký svoj. No, v podstate, čo bol český realitný fond od ZFP, tak myslím, že 8 Group ho teraz kúpil. Tam boli bory. Prosím? Tam boli tie bory. Áno. Oni v podstate teraz idú na Slovensko a chcú akoby konkurovať prvému realitnému fondu. Takže takáto ako keby novinka teraz prichádza na ten trh. Takže akože hovorím, ja som úplne v pohode aj s lokálnym, aj s IADčkom, aj kľudne v 8, to je jedno, ale vždy v rozumnej miere. A to hovorím o všetkých riešeniach. Proste, keď niekto má rád krypto, tak nech si uvedomuje, čo to znamená, keď niekto má rád realitné fondy, nech do toho ide, ale tiež rozumie. Keď niekto má rád zlato, tiež nie som proti zlatu. Nech do toho ide, ale nie všetkými peniazmi alebo veľkou časťou, lebo to nedáva zmysel. Človek sa vystavuje zbytočne veľkému riziku, možno chvíľkovo to pekne rastie, ale... Ten extrém je vždy zlý. To je jedno v čom. Aj v tom investovaní to platí, že... A to platí aj pri tom, že iba sprostredkovateľ, alebo iba broker, alebo iba ETF, alebo iba zlato, alebo iba reality. Pasívne aktívne investovanie. To je non-stop boj, že kto je lepší, či pasívny alebo aktívny. To je o obdobiach. Keď sú rasty, tak sú pasívni, lebo proste necháš bežať index a rastie to. Ale keď všetko padá, tak aktívni sú tí najlepší, lebo tí zachraňujú všetko kapitál. Čo je najlepšie? Kombinácia jedného a druhého. Ale to ani jeden z týchto dvoch svetov nepovie, že aktívny nepovie, že tu zoberme si pasívnych alebo skombinujú to dokopy. A dať dokopy tieto dve veci, najlepšia synergia, akú človek môže mať v portfóliu. Pretože využíva obidva typy, obidva prístupy a dlhodobo je úspešný. Len my furt kúkame na to, čo za posledný rok, čo za posledné 3. Môj investičný horizont je 40 rokov, ale ja sa pozerám, prečo to nefunguje posledných 4,5 mesiaca. A budú tebe alebo tebe vyvolávať klienti. Ty si mi predal nejaké blbé portfólio, lebo pol roka je v strate. To nevadí, že investuje 30 rokov. To je... Aj také už bolo. Bo investície sú maratón, nie šprint, že ja tak sa na to treba pozerať. Dobre, tak ja tu mám na záver takých pár otázok, že v rýchlosti odpovedať. BIT alebo ETF? ETF. Podnikať alebo zamestnanie? Podnikať. Riziko alebo istota? Fú. V čom? V investovaní. V investovaní? Dlhodobo riziko, lebo riziko sa znižuje dlhodobým investovaním. Krátkodobo istota. OK. Slovensko alebo zahraničie? Milujem Slovensko, ale milujem celý svet, takže to je tiež taká špekulácia. Cashflow alebo rast? Rast. OK.
Ja by som ešte takto možno medzi tým sa opýtal v rýchlosti na Bito. Poznáš Bito? Nie. Ako keby to je americká platforma na investovanie do Bitcoinu. Aj takže či to poznáš, či by sme si mohli túto tému otvoriť? Môžeme si otvoriť kľudne tému, že tých kryptoplatform je X, lebo je veľmi jednoduché vlastne vytvoriť takú platformu. Mimochodom, pozeráte sa na majiteľa kryptomeny, ktorá sa volá Slovakia. Ja som jej majiteľom. A bol to vyslovene, že experiment, aby som ukázal ľuďom, že aké primitívne je vytvoriť si kryptomenu. Čiže ten kryptosvet je takýto krásny v tomto, že je tak strašne voľný, až je nebezpečný. A týchto kryptobúrs je že mraky. A zo skúseností nie vlastnej, ale teda mnohých, a už ten človek nedostane k tým peniazom ani keby chcel. Keď akokoľvek sa rozhodne vybrať peniaze, tak mu povedia buď, že má zaplatiť nejaký extra poplatok, alebo že to trvá, alebo technické proste nejaké problémy máme. To bude prúser. Takže asi by sa mal s tými peniazmi rozlúčiť ten človek, lebo ani som nepočul o tej platforme, ale predpokladám, že to niečo veľmi neregulované. Regulované platformy sú Coinbase, tým, že to je zalistované na newyorskej burze a tu považujem za najviac dohliadanú. A Binance tiež patrí akože k tým top 3. A potom máme Crypto.com. A to sú platformy, ktoré sú fakt pod dohľadom a spĺňajú aj tú legislatívu aj v rámci Európskej únie. Takže keď by som užičil, že priamo do krypta, nie do ETF-ka, ale že chcem si kúpiť rovno Bitcoin, tak idem cez jednu z týchto troch. Môj obľúbenec je Coinbase. Samozrejme majú svoje poplatky, ale je to veľmi jednoduché a hlavne je to regulované. Tá regulácia je tak dôležitá, všetci na ňu nadávajú a všetci títo podvodníčkovia rozprávajú, ako je regulácia brzda, aké je to zlé. Regulácia je len na ochranu investora, ak sa bavíme o kapitálovom trhu. Na nič iné to nefunguje. Ak je regulácia a nejaká zbytočná administratíva, robte to a prejdite si tým procesom všetci zúčastnení, lebo ten proces vás zachráni v tom prúsere. A to sú či už garančné fondy, alebo sú to proste ochrana toho spotrebiteľa a ochrana osobných údajov. To sú všetko dôležité veci. A keď sa bavíme o vlastných peniazoch, prečo by som to chcel skipnúť a ísť do niečoho primitívneho a rýchlo? Aby som mal väčší výnos. Aby som mal väčší výnos, ktorý a prišiel peniaze. Na papieri mám, ale keď to chcem vybrať, tak zrazu je problém. Nepočul som o tej platforme, takže neviem sa ti k tomu vyjadriť, ale predpokladám, že to bude niečo takéhoto charakteru. A keď to je ešte napakované, Smrdí to prúserom už hneď z úvodu. A veľa sa stretávam s týmito takýmito pofidernými príležitosťami a je toho veľmi veľa. A každý druhý klient mi príde taký, že má nejakú skúsenosť, má niekde tie peniaze alebo naletel nejakému podvodu. Ja akože osobne sa s tým stretávam veľmi často a chcem akože na to ľudí aj upozorňovať aj verejne, aby naozaj premýšľali nad tým, kde tie peniaze dávajú, aby nenaleteli na rôzne podvody, ako teraz som mal jedného známeho, ktorý takisto naletel na takýto podvod, ale povedal mi taký argument, že neboj nič, ja to mám poistené. A ja hovorím, že mi zavarilo mozog. Hovorím, prosím ťa, ako to máš poistené? No oni mi povedali, že keby mi to nevyšlo, tak poisťovňa mi tie peniaze vráti. Ja hovorím, OK, a máš tomu nejaký dokument? A on že jasné, ja mám k tomu zmluvu. Normálne, Allianz poistenie podvodov. A normálne mi poslal... Poistenie hlúposti a nevedomosti. A normálne mi poslal zmluvu. Bola to úplne fiktívna zmluva a bol tam stiahnuté z internetu logo Axi a ešte bolo nalepené na krivo. Bože môj! Vrajím, tak dobre, tak to máš poistené, tak vrajím, zavolaj do Axi, nech ti pošlu 17 000, že si ho neprišiel. Wow. Poistenie proti finančnej negramotnosti. Takže nič takéto ako poistenie na hlúposť v investovaní neexistuje a žiadna poistenie by do toho legislatívne nešlo, takže aj takto to môže v tej praxi vyzerať niekedy u tých klientov. Kritické myslenie a absolútna nevedomosť v investovaní a sebavedomie a chamtivosť. To sú tie vlastnosti, ktoré proste nehrajú v prospech ľudí. Príde prvá kríza, vtedy sa to ukáže. Bohužiaľ a vďaka Bohu. OK,
Dámy a páni, tak týmto zlatým klincom na záver ukončujeme tento podcast. Dneska sme tu privítali Františka Michaloviča na Instagrame Fúr niečo s peniazmi. Určite si ho kliknite, no a kliknite si aj nás na Instagrame, TikToku, ale aj Facebooku. Určite nás lajkujte, zdieľajte, komentujte. No a keby ste chceli investovať, tak sa nám ozvite, pretože patríme medzi tých najlepších. Pekný deň, pekný večer, dovidenia. Ďakujem, Fero, že si prišiel. Ďakujem pekne za pozvanie. Aj my. Ďakujeme, že ste počúvali VFM podcast. Sledujte nás na sociálnych sieťach, aby ste nič nezmeškali. Tešíme sa na vás aj na budúce.